Čo aj v podstate preklad je hotový, ale preložilo mi iba to, čo boli vlastne podstránky, to, čo sú vlastne kotvy v tých jednotlivých, ako vidíš, či v produktoch alebo službách. Tak ja by som potreboval teba takú jednu vec, toto ti nebudem vysvetľovať, kde preložíš, pretože to nepreložíš takým klasickým spôsobom. Potreboval by som, aby si mi pri produktoch preložil toto, vlastne všetko, ako má byť. Ja si to potom na základe toho poradia vyberiem a preložím to tak, ako to má byť správne, a rovnako to isté potom vlastne v službách. Optický dizajn je v podstate prvá časť tu, ale tiež ju potrebujem vlastne preložiť, ako aj tie všetky ostatné, aby som mohol vytvoriť nové kotvy a aby som sa v tom vedel rýchlejšie vyznať, lebo teraz momentálne som na tom tak, že som z toho celkom zmetený. Takže toto by som potreboval nejakým spôsobom, aby som to čím skôr nahádzal, hej, aby som to mal čím skôr hotové.